3 tipy, ako do interiéru zaintegrovať kameň. Predstavte si, že váš interiér bude ako vo filme Flintstonovci. Pýtate sa ako? Poznáme riešenie. Riešení sú kamenné steny. Kameň je materiál, ktorý snáď nikdy nepodľahne módnym trendom. Vďaka nemu interiér vyzerá nadčasovo. Najčastejšie druhy aplikácie kamenných stien v interiéri. Poprvé, imitácia kamennej steny vyrobenej u klienta na mieste. Pri tomto postupe pracovníci na konkrétnej stene vyformujú a nastriekajú omietku do podoby skaly. Druhým a najviac používaným spôsobom sú veľkoformátové kamenné obklady, ktoré sú už prefabrikované, napríklad s možnosťou vylešteného povrchu. Tým a najviac zaujímavým spôsobom sú otlačky reálnej skaly, kedy otlačený blok pracovníci následne montujú na stenu. Stena pôsobí viacej realisticky a vnáša do interiéru dotyk živej prírody. Ak túžite po kamennej stene, neváhajte nám napísať. Dajte nám follow a my vám radi predstavíme veľa zaujímavých produktov do vášho interiéru.